Kultúra na Slovensku má už niekoľko mesiacov stopku. Zaujímalo nás teda, v akom režime funguje Lučenecké kultúrne stredisko. Naša organizácia funguje momentálne v takom, dalo by sa povedať, že úspornejšom režime. V podstate časť zamestnancov vykonáva práce formou home office. Vlastne časť zamestnancov je v práci s tým, že vlastne, že pripravujeme sa aktuálne na, ako keby na letnú sezónu alebo na hlavnú sezónu. V podstate na obdobie, kedy budeme môcť byť normálnym spôsobom fungovať, byť otvorený. Jednak vlastne radnica ako mestské múzeum a takisto vlastne synagóga. Prebieha príprava projektov. Takisto v prvej vlne ako keby pandémie sa naša organizácia v spolupráci s mestom podielala aj na zriadení dielne, vlastne na šitie rúšok. Riešime aj technickú údržbu stavieb. Tomu sa venujeme, to čo sme ako keby doteraz trošku zanedbávali, tak v tomto období, keď nemáme návštevníkov, tak sa snažíme aj tie budovy, ktoré spravujeme, keby technicky udržiavať v takom stave prevádzky schopnom. A stane podľa vás potom znovu otvorený taký kultúrny boom? My v to dúfame a veríme. Takisto mesto Lučenec, viem, že sa na to pripravuje. A vlastne v spolupráci s nimi niektoré podujatia by sme radi realizovali tak ako aj minulý rok, napríklad rozprávkové pódium. Takže veríme, že sa to uvoľní a že ľudia sú hladní po tej kultúre. Výstava vynálezov Leonarda da Vinciho v synagóge bola predĺžená do polovice marca. V priestoroch radnice na vás počká expozícia prác amatérskych fotografov. Nachádzame sa vo výstavných priestoroch Mestského múzea Lučenec. Tu vo výstavnej sieni a v prilahlej chodbe máme od novembra výstavu s názvom Názor na mesto, alebo Keď sa povie Lučenec, kde sme chceli touto výstavou poukázať na rôzne aspekty z mesta Lučenec, ktoré sú zaujímavé pre oko fotografa. Bereme to aj z toho hľadiska, že v súčasnosti už v podstate môže fotografovať každý, aj to robí, ale toto sme skôr obrátili na tú stranu, že sú to vytlačené fotografie, ktoré niektoré sú štrobené tým starým spôsobom, čiže sú fotené na film. Druhý druh fotografií, ktoré sa tu nachádza, tak sú vyvolané reálne fotky z digitálu alebo digitálnych fotoaparátov. Dali sme priestor neformálnemu lučeneckému fotografickému združeniu, ktoré si dali taký zaujímavý názov, že Hyena foto. A v tomto Hyena foto, v tomto združení sú traja páni. Jeden je pán Jozef Beňovský, jeden je Radovan Vojenčák a posledný Marcel Mižur, ktorý sa aj zhostil úlohy kurátora tejto výstavy. Pre televíziu Florena, Robert Krupár.